hlavných úlohách v slovenskom znení Lucia Hurajová, Emanuel Hasson, Lenka Košická, František Kovár, Juraj Kemka, Ivan Šantor, Helena Geregová, Lucia Vráblicová, Judita Bilá, Anna Šišková, Lucia Gažiová, Štefan Skrúcaný, Dušan Sabo a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Martin Némety, Beatrix Müllerová, Vilma Fančovičová, Kornélia Paceltová, Eva Bakulková, Eva Vanková a Zoro Laurinc. Skrytá vášeň. Aké by to bolo krásne, keby sa táto chvíľa nikdy neskončila. Čo ty na to? Mohlo by to tak byť, keby si sa ku mne vrátila. Pochop. Ustupujem toľko, koľko sa dá. Juan, ty vieš, že riskujem problémy s mojou mamou. Budem bojovať za tvoje práva, ale nežiadaj ma, prosím ťa, o niečo, čo ti nemôžem dať. Ale ja ťa potrebujem, Norma. A takisto ty mňa, lebo si ma o tom presvedčila. Juan, nepripomínaj mi moje slabosti, lebo to začnem ľutovať. Don Martin Acevedo. Veľmi ma teší, že vás tu vidím. A? Nie, teší či neteší, čert ho vie. Nie, senor, veľmi dobre viete, že som tu kvôli malému. Ale musím vám povedať, že sa ku mne nesprávate celkom tak, ako sa patrí. Kde je môj panák? No tak čašník, panáka pre Dona Martina. Pripíme si na To je ono. Don Martin. Eva. Neverila som, že vás ešte stretnem. Máš radosť? To viete, že áno. Nezabudla som na vás. A spomínam na vás s veľkou láskou. Ja viem. Viem, že to nečakáš, ale odlož ten pohár a silno ma objím rýchlo. Dajte mi to. Ach, ty nešťastníc. Don Martin. Ach, Eva. Aj keď si zradila našu dôveru, Eva, stále ťa mám rád. Aj keď si s týmito bláznami. Na zdravie. Na zdravie, Don Martin. Pozrite sa, aký je ten život. Zase nás niečo spojilo, ak nie ako susedov, tak ako švagrovcov. Či ako krstných nášho synovca. Čo vy na to? Prečo mi nedáte pokoj, Franko? Nechápete, že vás neznášam a nechcem sa s vami rozprávať? A ja vás neznášam. Nenávidím. Viem, že ste tvrdšie ako vrece olova. Hoci dnes ste celkom pekná. A výnimočne nepachnete koňmi. Fajn. Lenže pre zmenu vysmrdíte sírou pekelnou. A nie divu, veď sa tvárite ako ten najpodlejší diabol. No tak správam sa k vám slušne, aj keď si to nezaslúžite. To preto, že sme na krste Juana Davida. Starý otec Norma, prosím vás, čo je s vami? Mali by ste brať trochu ohľad aj na mamu, určite už na nás čaká. Takže už poďme už aj domov. Ale nám sa tu páči, však si Ginčko.
Myslela som si, že už na dobro zostaneš v tom ich hniezde. Bola si tam skoro celý deň. Mama, bola to predsa mimoriadna udalosť a napokon dali si na tom veľmi záležať, vieš? Čo chceš robiť so všetkými týmito darčekmi? Zariadiš si hračkárstvo? Dobre, dáme ich do inej izby. Čo iné sa dalo čakať od tých nafúkancov? Kúpili snad celý obchod. Mama, prosím ťa, toto pre nich nie je nič, je to iba taká kvapka v mori. Sú predsa vlastníkmi celej siete supermarketov. Vieš, koľko iných vecí by mohli darovať Juanovi Davidovi? Čo myslíš? Čo máš čakať od zbohatlíkov? Sú to hlupáci a nevedia, ako by ukázali svoje bohatstvo. Sú to pochybné existencie. Som si istá, že aj keby nemali kde hlavu zložiť, aj tak by si na nich iba nadávala. Nenechám sa ohúriť. Vidím, akí sú. Sú to nebezpeční divosi schopní podvádzať, klamať, ba aj zabíjať. Už dosť, mama. Uvidíš. Časom uvidíš, že sú to stále tí istí podliaci, ktorí sem prišli. A v prvom rade ten bandita Juan Reyes. Braček, nemáš ešte plné zuby tej starej haraburdy? Nie, nemám a nikdy mať nebudem. Mám ju rád, potvoru jednu. Tak čo, kedy sa vrátiš? Zrejme neskoro večer, mám toho dnes pomerne dosť. Buď opatrný. Dobre. Tie nové auta môžu byť niekedy nebezpečnejšie ako tie staré. Áno, áno. Daj pozor! Ty idiot! Čo to robíš? Chceš ma zabiť, či čo? Veď sú tu len samé dopravné nehody. Tí ľudia jazdia ako blázni. A práve preto musíte byť veľmi opatrní. Nikdy viac mi neutečte s tou senioritou Pepitou. Tak, dosť. Viete, je to veľmi nebezpečné. Ona totiž rada šoferuje opitá. Kto šíri takúto klebetu? Počula som to od Dony Gabriely. Nemusíš väčšine počúvať moju šibnutú dcéru. Teraz sa postavila proti mne, nešťastnica. Jediné, čo viem, je to, že keď sem znova príde, tak jej to mám oznámiť, ale hneď. To viete, nechcem mať žiadne problémy. Ach, Pane Bože, spomeň čerta a hneď je tu. A nie, to nie je Pepita. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, señorita. Hľadám Fernanda Escandona. Nájdete ho tam vzadu na haciende, tadiaľto. S dovolením? Len chodte. Kto je tá žena? Pochop ma, Sarita. Nechcem mať problémy s Olegariom ani s ostatnými zamestnancami, tak ho na to upozorni a povedz mu, nech sa ku mne takto nespráva. Čo sa stalo tento raz, Fernando? Odmieta vykonávať moje príkazy a keď to aj urobí, tak s nevôľou. Je to len preto, lebo nevieš vydávať rozkazy. A preto, že si nevieš získať dôveru zamestnancov. A nezabránil som práve ja Gabriele, aby ho prepustila. Čo chce viac ten nadutec? Rešpekt. Porozumenie. A ak budeš zaobchádzať so zamestnancami zle, nikdy si ich nezískaš, Fernando. Buď ako ja. Pozri sa, ja som na nich tvrdá. Na každého jedného zamestnanca, ale nezneužívam svoju autoritu. Zdravím, Fernando. Konečne si prijala moje pozvanie. Veľmi sa teším, Dinora. Ako sa máš? Dobre. Myslím, že treba udržiavať dobré vzťahy so susedmi. Čo sa deje, Sarita? Ako sa máš? Som prekvapená, že ťa tu vidím. Nevedela som, že poznáš Fernanda. A už veľmi veľa rokov. Predstav si. S dovolením. Nevieš, prečo sa tvári, ako by ju práve uštipol škorpión? Alebo sa jej vôbec nepáči, že sme priatelia? Ani priatelia, ani nič podobné.
Ako ti mám povedať, že ťa už viac nechcem vidieť? Neviem sa zmieriť s tvojim odmietaním. Franko, mrzí ma, že sa ku mne správaš s takou ľahostajnosťou. Pretože už k tebe necítim vôbec nič. Daj mi pokoj. Áno? Ako sa opovažuješ bez prestania mi zasahovať do života? Mal by si mi byť skôr vďačný, že si nájdem čas porozprávať sa s tebou. Ty si sa zbláznila. Mal by som ti byť teda vďačný za to, že si ma skoro zabila? Daj mi pokoj a zmizni, áno? Franko, prosím ťa. Musíme sa porozprávať. Niekde na tichom mieste, kde budeme sami. Pozri sa, ak nemáš čo robiť, tak si nájdi niekoho, kto má času na zvyš. Som zaneprázdnený a mám dôležitú schôdzku. Áno, ja viem. Ja viem, že si teraz veľmi zamestnaný, ale prosím ťa, vypočuj ma. Vieš čo, nech ťa vypočuje tvoj manžel, áno? Mala by si byť s ním a nie prenasledovať a otravovať mňa. Franko, už viem, že som urobila veľkú hlúposť svadbou s Armandom. Nie som s ním šťastná. Nie si šťastná s ním ani so mnou, skrátka s nikým. A nikdy nebudeš šťastná, pokiaľ si nevyjasníš, čo vlastne chceš. Franko, prosím ťa. Pochop, ja viem presne, čo čakám od života. A robím si veľké nádeje a plány. Ale bez teba, Rosaria. Chcem, aby ti bolo jasné, že si pre mňa mŕtva od toho dňa, ako si sa v kostole vydala za toho grázla Armanda. To ťa predsa nemusí trápiť, Franko. Nechaj ma. Toto nerob, lebo si to neprajem. Áno? Keď už nerešpektuješ svojho manžela, mala by si rešpektovať aspoň mňa. A chcem, aby ti bola jasná jedna vec. Nie som hlupák, s ktorým sa môžeš zahrávať, ako sa ti zachce. Obťažuje ma to. Nájdi si niekoho iného na takéto zábavky. Uhni z cesty. Hej! Ak mám byť úprimná, vôbec sa v tebe nevyznám, Fernando. Najprv sa s Normou oženíš, potom sa s ňou rozídeš a teraz čo? Vysvitne, že im spravuješ haciendu. Je to dosť bláznivé. Pravdepodobne to tak navonok vyzerá. Ale v skutočnosti je to ten najlepší spôsob, ako byť v spojení s Elisondovcami. Nechcem s nimi stratiť kontakt. Stále si zaľúbený do Normy však. Myslí si, čo chceš. Takáto situácia musí byť nepríjemná. Ako to znesieš? Fernando? Táto seňora ma neznáša, radšej pôjdem, áno? Nie, nemaj obavy. Gabriela je veľmi milá a neodchádzaj bez rozlúčky. Dinora Rosalesová. Nepovedali mi, že si tu. Prišla som iba pozrieť Fernanda, už odchádzam. Ako dávno som ťa nevidela. Prečo na chvíľu nezajdeš? Rada sa s tebou porozprávam. No tak príjmi pozvanie. Nemala by si odmietnúť. Len poď. Ideš? Áno, idem. Len druhý raz som na návšteve v tejto haciende. Veľmi si ju nepamätám. Je pomerne priestranná a pekná. Tá naša nie je taká veľká. Ale musí byť veľmi príjemná. Ďakujem. Dinora, pokiaľ viem, tak doma organizujete veľa osláv. Ďakujeme za pozvanie. Nikdy ste k nám neprišli. Sarita bola len raz a odišla o pár minút, ale aj za tú chvíľu stihla vyvolať poriadny škandál. Nechcem, aby si myslela o nás niečo zlé. Nie, Gabriela, prosím vás. Vy ste s mojimi rodičmi nikdy nevychádzali príliš dobre. Aj napriek tomu, že urobili všetko, čo bolo v ich silách, aby vaše vzťahy boli srdečné a priateľské. Povedzme, že máme rozdielne názory. Ale to ešte neznamená, že sa snáď hneváme alebo niečo také. Moje vzťahy s ostatnými farmármi sú vynikajúce. Okrem résovcov. Máš pravdu. S nimi nie.
Sarita jej napadla na oslave, ktorú sme usporiadali a bolo to mimoriadne nevhodné, Gabriela. Nož, bola to nerozvážnosť. Nesúhlasím s takýmto správaním, ale prosím ťa o prepáčenie. Či je to dieťatko? Normino. Môj maličký kanzmer. Á, môžem ho vidieť. Samozrejme. Ako sa ti tu páči? Ahoj, Zlatko. Poď, srdiečko. Poď, poď. Tak už si u starej mami. Ako sa volá? David. Juan David. Krstili sme ho pred pár dňami. A Juan. A otec? Je to syn Juana Reyesa? Presne tak. To predsa nie je žiadne tajomstvo. Tak sa mi zdá, že zmierenie je už na dohľad. Norma sa chce vrátiť k Juanovi. Dominga, odnes to dieťa na chvíľu na slnko. Choď pokladmu, ja hneď prídem za tebou, srdiečko, len choď. Choď. Poď so mnou. Počula som, že ťa zaujíma ten muž. Juan Reyes. Ako vidím, Fernandovi nemožno zveriť žiadne tajomstvo. Netráp sa tým, že to viem. Vôbec mi to neprekáža. Práve naopak. Som ochotná urobiť čokoľvek, aby som odlúčila toho muža od mojej céry a vnúka. To myslíte vážne, Gabriela? Samozrejme. Nechcem vidieť toho človeka v blízkosti mojej rodiny. Ak máš záujem, mohli by sme sa dohodnúť a dosiahnuť náš cieľ spoločnými silami. Zdá sa, že si budeme skutočne dobre rozumieť, Gabriela. Určite sa odvážila spraviť niečo také. Videl si ju dobre, ty tupec? Samozrejme, že som si istý, Don Armando. Keby nie, tak by som neotvoril zobák. A kde presne sa to udialo? Priamo na hlavnej ceste. Ďaleko odtiaľto. Už tam bola veľa razy a stála tam dlhé hodiny. Dlhé hodiny tam čakala, ale nikdy sa nič neudialo. Až napokon včera sa to stalo. Stretla sa s tým chlapíkom, s Frankom Reyesom. A čo robili? Len sa zhovárali, ale náramne dlho. A potom každý nasadol do svojho auta a odišiel svojou cestou. Ale kam? No už to neviem, Don Armando, pretože stratil som ju z dohľadu tú vašu ženičku, lebo vyštartovala ako blesk. Hlupák! No tak, Don Armando, to najdôležitejšie predsa je, že som ju nachytal priamo pri čine. Pretože teraz už aspoň viete, že sa s ním potajomky stretáva, Don Armando. Pochopte! Tarebáci! Bezočivo sa mi vysmievajú do ksichtu. Čo s tým urobíte, Don Armando? Zabijete ju? Mám chuť to urobiť. Ak budete chcieť, postaram sa o tú prácičku. S najväčšou radosťou ju pošlem voďať fialky zo spodu skôr, než stihnete lusknúť prstami, Don Armando. Neopováž sa jej ani dotknúť, ty idiot! Je to moja žena a potrebujem ju živú. Koho treba zlikvidovať, je ten hlupák Franko. Toho musíte znieť zo sveta. Prisahám, že sa nevzdám, kým nebudem mŕtvy. Tým, čo mi urobil ten sviniar, si podpísal rozsudok smrti. Nemôžem spať pri toľkom svetle. Nezasneš tú lampu? Nie som ospalý. Ale ja som takmer umieram od únavy, Armando. Pretože to sama chceš. Nikto ťa predsa nenúti pracovať v bare. Máš pravdu, robím to rada, ale je to dobré aj pre tvoje obchody. Mňa by oveľa viac potešilo, keby si vystupovala niekde inde. Napríklad niekde vonku.
Nezabúdaj, že máme podpísané zmluvy a musíme ich dodržať. Armando, nezačínaj zasa s tou otrepanou pesničkou. Nemaj obavy, nebudem ťa do toho tlačiť. Napokon veď sa nikam neponáhľam. Nejaký čas tu môžeme zostať, pretože sa musím postarať o jeden taký malý problémik, ktorý treba vyriešiť. A o čo ide? Nechcem ťa zaťahovať do svojich záležitostí, láska moja. Ty mi skús radšej dokázať, ako veľmi ma ľúbiš. Ľúbiš alebo neľúbiš? Stále si rovnaký náčelník, Armando, zneužívaš ma. Hovorím ti, prestaň. A ty mi stále opakuješ tie isté nezmysly. Kto koho zneužíva? Už niekoľkokrát si sa pokúšala ma opustiť. Pretože ťa zaujali iní muži, ale ja som ťa ešte nikdy s nikým nepodviedol. A najmä teraz nie, keď si moja žena. Čo mi tým chceš naznačiť? Chcem, aby si vedela, že môžeš robiť, čo chceš. Nikdy nebudeš patriť inému mužovi. Potrebuješ ma rovnako ako ja teba. A aj keby si chcela uniknúť, vždy sa vrátiš do môjho náručia, vždy budeš moja. Náš vzťah je na celý život, Rosaria. Dokáž mi, že ma ľúbiš. Dokáž mi to. Nie, Oskar, nie. Nakoniec vysvitne, že ja som zodpovedný za všetko, čo sa stalo. Nebuď nespravodlivý, Bruno Ferrari. Ja som len hájil svoje právo, ktoré mám ako manžel. Dostal si ma tým do veľkých problémov, človeče. Ja som ti pomohol a ty si mi poriadne zavaril. Môžem prísť o miesto v agentúre, vďaka tebe. Buď pokojný, nič sa nestane. Upokoj sa trochu. Áno, ja som pokojný, som pokojný. Čo je tomu seňorovi? Predstavím vás. Seňor Ferrari, úspešný reklamný režisér a tento tu je zase môj milovaný braček, výhradný vlastník supermarketov Trueva. Teším. Ferraňo. Takže, seňor Ferrari, aby som napravil ten problém, prisahám, že ťa poveríme výrobou reklám na podporu celej obchodnej siete. Nie je tak, braček? Mali by sme rozšíriť našu reklamnú kampaň, nemyslíš? No, nikdy netreba šetriť na investíciách do reklamy. Vidíš, seňor Ferrari, že to nie je problém. Práca sa vždy nájde, človeče. Dobre, nechám vás, nech sa v pokoji dohodnete s Bohom. Majte sa dobre. Čo ti už môže záležať na akejsi pochybnej agentúre XY? V porovnaní s našimi obchodmi sú to len úbohý trochá. Dobre, Oskar, ale pochop, že mám podpísanú zmluvu. Ak neodovzdám tú prácu, budem mať vážne problémy a jediný, kto mi v tom môže pomôcť, je Chimena. Ona je tvárou celej kampane a nechcem ani vidieť. Nedvíja mi telefón. Do toho nemôžem zasahovať a už vôbec nie k niečomu ju nútiť, ale takisto nemôžem dovoliť, aby sa boskávala s treťotriednym komparzistom. Tak nech pracuje s tebou do frasa, ale nech sa vráti. No tak, upokoj sa, neješ sa už Áno, toľko. ty sa neješ. No tak daj si niečo na upokojenie. Niečo na upokojenie. Nie, že dostaneš vredy. Ďaká za radu, do frasa. Pozeráte si fotky? Áno, sú z krstu môjho syna. Dieťatko je naozaj nádherné, ale aj vám to pristane. Konečne mám fotky Normy a malého. Ste pekná rodinka. Jasné, že sme rodina. Aj keď sme odlúčení. A hoci občas Norme nerozumiem. Nechápem, prečo mi nemôže odpustiť. Veď nakoniec práve vďaka tej tragédii sme sa spoznali. Keď pochopí, že občas nás osud zvedie inou cestou, len preto, aby sme sa znovu s niekým zišli, prestane sa báť a určite sa k vám vráti. Dúfam, že to už bude čoskoro, pretože mi veľmi chýba. Nič iné nechcem, len nech sú so mnou. Nestrácajte nádej, Juan. Už ste prešli veľmi dlhú cestu a môžem vás ubezpečiť, že deň zmierenia je už blízko. Chceš to? Áno? Aký si pekný, Juan David. Nech ťa Boh žehná. Bude z neho veľký silák, presne ako jeho ocko. Hraj sa. Norma, všimla si, že Juan Reyes je stále taký istý jednoduchý človek, ako keď sme ho spoznali? Ani majetok,
ani zmena života vôbec neovplyvnili jeho osobnosť. A skôr naopak. Tí dvaja sú tak trochu šimnutí. Ale len odtiaľ potiaľ. Pracujú a snažia sa uspieť. Ale majú toľko peňazí, že do konca života nemusia pohnúť ani prstom a môžu si len užívať. Takíto ľudia nemôžu byť predsa zlý, Norma. Vieš, že keď som prišiel do toho domu, myslel som si, že sa tam stretnem s banditami, ako Gabriela rada vraví. Ale stretol som tam len veľké deti, ktoré si vedia vychutnať aj maličkosti v živote. Môžem sa ťa niečo spýtať, Norma? Hovor. Si istá, že vieš, čo robíš? Zrejme áno. Hoci niekedy sa mi zdá, že v tom mám trochu zmätok. Mám ťa veľmi rád. A prajem ti len to najlepšie, srdiečko. Ak si do toho chlapa zaľúbená, potrebuješ ho. A on cíti k tebe to isté. Prečo sa za ňo nevydáš a nežiješ s ním? Lebo k takému rozhodnutiu musí mať 100% istotu, starý otec. Nedôveruješ mu? Keby to bol nejaký darebák, Norma, už dávno by sa na teba vykašľal, vychutnával by si život s inou ženou, ale on je tu, pracuje, drie ako otrok. Má starosť o teba, o tvoje dieťa. Ja neviem, možno, že už čoskoro budeme s Juanom pripravení na spoločný život. Chcela by som, aby náš vzťah bol čistý, úprimný, bez egoizmu, bez nenávisti, bez klamstiev a iných vecí. Ale to zatiaľ nie je možné. A je nemožné dúfať, že raz moja mama prestane nenávidieť Juana, že ho nebude pokladať za nepriateľa. Nie. Radšej zabudni na Gabrielu. Keby bolo po jej, tak by si sa ešte stále trápila v nešťastnom manželstve s Fernandom. Je to tvoj život. Bráň si ho, Norma. Bráň si ho. Nechcem byť veľká egoistka. Ale máš pravdu. Musím sa rozhodnúť a čím skôr. Nemôžem to nechať len tak. Je možné, že to už čoskoro urobím. Tak sa mi to páči. Poklad môj. Nuž, podľa mňa váš nápad nie je na zahodenie, Gabriela. Ale nemyslím si, že ho tak ľahko dostane. Prečo o tom pochybuješ? Dinora Rosalesová je pekná žena. A keď je ním taká posadnutá, zrejme ju povzbudila. Neviem, a čo ak je to len Dinorino zbožné prianie? Myslíš si, že nevyužíva slobodu a že má oči len pre Normu? To hovor niekomu inému. Zdá sa však, že ona a jeho bratia sa venujú len práci a pokiaľ mám informácie, tak nemajú žiadne ľúbostné pletky. Ale v skutočnosti je to možno úplne inak. Isté, že je. Nechcem si ani len predstaviť, aké smilstvá sa odohrávajú za múrmi tej haciendy. Od tých bezočivcov sa nedá čakať nič iné. Ale ja im strhnem masky. Predovšetkým Juanovi. A ako chcete využiť Dinoru na dosiahnutie vašich zámerov? Budem jej radiť, čo má robiť. Tá žena je rozhodná, dominantná a predovšetkým je posadnutá tým lotrom. Preňho je schopná urobiť čokoľvek. Imbecil! Idiot! Dinora! Neskupný hlupák! Upokoj sa, dcerenka! Preboha, chceš zabiť toho chudáka chlapca? Aký chudák? To nie je žiadny chudák. Skoro zabil jedného z našich najlepších koní, prekliatý darebák. Nedodržal príkazy veterinára. Mládenci, poďte sem, prosím vás. Odvete ho skôr, ako dôjde ešte k väčšiemu nešťastiu. No tak. Dinora, srdiečko. Mám o teba veľké obavy, dievčatko.
Správaš sa, ako keby si ani nebola žena, ale tvrdý chlap, ktorý sa pochytí úplne s každým, kto sa mu pripletie do cesty, moja. Najradšej by som zmlátila všetkých. Najmä však jedného, ten mi už dlho pije krv. Máš na mysli Juana Reyesa? Ten darebák je stále zaľúbený do Normy Ellisondovej. Bol dokonca na krste ich syna, dal mu svoje meno a usporiadal mu oslavu. Dievča, ten chlapec ti ale zamotal hlavu. Čo? Vadí ti, že som zaľúbená? Ale nie, naopak. Veľmi potrebuješ niekoho, kto by ťa dokázal aspoň trochu skrotiť. Srdiečko, ten chlapec vôbec nie je zlý. Je to fešák, má peniaze a je silný. Ale keby ťa videl, ako neľútosne mlátiš svojich zamestnancov, tak... Chcela som sa vzdať a zabudnúť na ňo, lebo to s ním bolo ťažké. Ale jedna osoba mi opäť vrátila nádej. Kto? Gabriela Ellisondová, samotná Normina matka, má veľký záujem, aby Juan Reyes zmizol zo života jej dcery a zostal pri mne. Keď môžem rátať s jej pomocou, prečo sa mám vzdať? Juan Reyes mi už neunikne. Dostanem ho, lebo sa narodil, aby bol môj. Vieš ty vôbec, čo hovoríš? Je to skutočne skvelá práca, človeče. Potrebujem s ňou hovoriť. A práve toto je vhodná príležitosť. Počúvaj, kde sa stretnete? Áno, jasné, že to poznám. Je to blízko tvojho obchodu. Tam sa stretneme, áno, stretneme, Leandro. Dobre, maj sa. Ahoj. Ave Cezar, imperátor Tiberius, prichádzam narušiť tvoj denný obrad, ak ti to nevadí. Počuj, prestaň s tými hlúpostiami, Franko. Nechápem ťa. Čo zase chceš? Chcem, aby si odtiaľ vyliezol a venoval sa práci. V poslednom čase si ju veľmi zanedbal, Oskar. Zaoberáš sa len svojimi osobnými záležitosťami. V poriadku, pomôžem ti, ale chcem, aby si vedel, že nemôžeš so mnou rátať asi tak do 3:00. Mám stretnutie s Chimenou. Chceš tým povedať, že si znovu rozumiete, Oskar? Nož, nie tak, ako by som chcel, ale veľmi sa snažím. Alejandro mi pomáha, čo ty na to? Podľa toho, čo mi vravíš, to bude fakt senzačné. Ani si to nevieš predstaviť. Moje nové módne centrum bude skutočne ohromujúce. Záverečné práce sú už v plnom prúde. A kedy bude slávnostné otvorenie? Ak všetko dobre pôjde, tak na budúci týždeň. Už som rozposlal pozvánky po celom meste a musím ti povedať, že som jednu poslal aj k vám. Prosím ťa, určite príďte. Leandro, ako môžeš byť taký naivný? Myslíš si, že niekto z našej rodiny príde, keď vedia, že Oscar Reyes je tvoj spoločník? Nie, o tom ani nesnívaj. Nie, ty tam nesmieš chýbať, lebo patríš medzi mojich najvýznamnejších hostí, Chimena. Ja určite neprídem. Tam, kam chodí Oscar Reyes, totiž nechodím ja. Ale, Chimenita, prosím ťa, ty si predsa známa modelka a tvoja prítomnosť by mi veľmi pomohla. Vážne by mi to pomohlo. Leandro, radujem sa spolu s tebou, naozaj. Ja držím ti palce, aby ti to vyšlo, ale rozhodne neprídem na tú oslavu, lebo tam nechcem stretnúť toho darebáka. Áno? A prečo si ho potom strpela v deň krstu tvojho synovca, ha? Musela som ho strpieť, lebo šlo o rodinnú záležitosť a nemohla som chýbať. No, pravdou je, že som veľmi trpela a už ho nechcem vidieť. Radšej už nič nehovor, pretože nikdy nevieš, či ho nestretneš na mieste, kde to vôbec neočakávaš. Ospravedlníš ma na chvíľočku? Ostaneš tu na chvíľočku sama? A kam ideš? Idem pozdraviť priateľa, ktorý práve prišiel. Bože, to je ale náhoda. Predsa len sme sa znovu stretli, Chimena. Bože, to je ale náhoda. Odchádzam. Počkaj. Musím sa s tebou vážne porozprávať. Tá bosorka ho načisto opantala. Veru tak, Fernando už nie je ten milý a dobrý človek, ktorý pracoval v tomto bare. Nie. Stal sa z neho len taký úbohý šašo v službách tej strigy Gabriely. Navyše, čo on vie o haciende? Dobre, a ty prečo neprestaneš otravovať život tomu starčekovi? A prečo sa väčšine obšmietaš okolo nich? Mala by si zabudnúť na tých ľudí. Kdeže? Ani náhodou nezabudnem na Dona Martina. Nie, Armando. Ten senior je totiž veľmi milý a potrebuje ma. A ak to chceš vedieť, mám ho čoraz radšej. Len nám nepoveď, že si do ňoho zaľúbená. Pepita, odkedy sa ti páčia starčekovia? Rosaria, všetky vzťahy predsa nemusia byť materialistické.
Nie, mám Dona Martina rada ako svojho otca. A vravíš, že Fernando bol protivný? Bol viac než protivný, Armandito. Totiž Fernando je teraz akýmsi strašiakom tej bosorky Gabriely. Ten, kto má odstrašovať jej nepriateľov, ako sú bratia Reyesovci. Ale toto bude mať Fernando náramne ťažké. Áno, lebo tí muži majú čoraz väčšiu a väčšiu moc. Martin mi ukázal ich zeme. Sú rozsiahle. Nedávno kúpili susednú haciendu s chovateľskou farmou koní a všetko, čo k tomu patrí a... No a teraz ich meno skutočne niečo znamená, pretože teraz sú králi, skutoční králi. Čo tam po Reyesovcoch? Tí otráni úbožiaci boli, sú a budú úbožiakmi až do smrti. Aj keď sa budú topiť v prachoch. Armandito, toto ti vôbec nesedí. To je čistá závisť. A ty, Rosaria, dušička? Napadlo ti niekedy, že sa z toho chudáka Franka stane taký boháč? Pretože viem, že ten rozkošný mládenec sa kúpe v zlate, moja milá. Nemám radosť z toho, že ťa musím žiadať o láskavosť. Robím to len preto, aby som pomohol Brunovi, ktorý je zúfalý z toho, čo si mu spravila. Čo? Takže odrazu je to všetko moja vina, hoci si to bol ty, kto pokazil natáčanie? Čo si myslela? Že dovolím, aby ťa objímal a boskával ten úchylný darebák? To nie! Vieš čo? Budem spolupracovať s Brunom, ale nie preto, že ma o to žiadaš. Ale len preto, že ma náramne teší byť v Richardovej blízkosti. Robí ti to veľkú radosť? No, je na zjedenie. Je taký krásny, taký silný, taký svalnatý. Mám pocit, že zomriem, keď ma objíma a boskáva. Som do ňa zbláznená. Chápeš? Pre ňa som schopná všetkého. To je škoda, že ti nemôžem dopriať toto ohromné potešenie. Pretože keď sa vrátiš, natočíme to spolu. Hoci nie som taký silný, svalnatý a pekný ako on. Čo ty na to? S tebou ani náhodou nič nakrúcať nebudem. Neblúzni. Tak potom čakaj žalobu zo strany agentúry. Podpísala si zmluvu. Ale nie s tebou. Takže čakaj môjho advokáta hneď zajtra. Čakám ho už dosť dlho, ale stále nechodí. Môžeš ho očakávať v každom okamihu, ale zatiaľ ťa nechcem vidieť ani na obrázku. Lenže my sa uvidíme, viem. Predpokladám, že prídeš na otvorenie centra módy. Myslíš si, že tam prídem, keď viem, že tam budeš aj ty? To si vyhoď z hlavy. Ako dobre, že sa ma bojíš a utekáš preč. Aspoň si tam môžem slobodne užívať a budem uvoľnenejší pri tých krásnych, sexy dievčatách. Pardon. Ozaj, ak zmeníš názor, čo sa týka tej reklamy, brnkni Brunovi a povedz mu to. Iba ti pripomínam, Chimena, že tú prácu môžeš robiť iba so mnou. Arrivederci, bambína. Ale srdiečko, čo sa stalo? Presne to sa pýtam aj ja. Čo sa deje? Nevidel si, ako ma ten chlap obťažoval a ty nie si schopný urobiť celkom nič? Ale nie, videl som vás, že sa zhovárate tak pokojne, že som vás nechcel vyrušovať. Aha, neviem prečo, ale mám taký dojem, že si sa s ním dohodol. Ja? Ale kdeže? A ja som bol prekvapený, keď som ho tu uvidel. Si moja priateľka a nehral by som s tebou špinavú hru. A vieš čo? Zmenila som názor. Pôjdem na tú oslavu. Nechcem, aby si ten horenos myslel, že sa ho bojím. Nemám z vás strach, seňora. A nezabránite mi vidieť Juana. Vážne vás baví stále ho zapierať? Ja ho nezapieram. Jednoducho vám vravím, že je zaneprázdnený. Keď prídem ja, nikto nemôže byť zaneprázdnený. Ahoj, Juan. Som rada, že ťa vidím. Nechajte nás o samote, Eva, prosím vás. Dúfam len, že sa nehneváte, že som prišla bez ohlásenia. Je mi to jedno. Čo potrebujete teraz? Chcem sa vám ospravedlniť. Veľmi ma mrzí, že som sa naposledy správala tak ako nejaká fúria. Nemyslíte si o mne nič zlé. Také niečo sa mi bežne nestáva. Ja iba dúfam, že ste sa už upokojili. Hovoria, že ste boli s tou
S Normou Elisondovou a že ste pokrstili vaše dieťa. To áno. A bolo to veľmi pekné. Verím, že áno. Rozhodne rešpektujem city druhých ľudí. A takýto zodpovedný prístup je skutočne chválihodný. Blahoželám. Dúfam, že to myslíte úprimne. Isté, že áno, Juan. Som veľmi rada, že ste môj priateľ. Som rada, že sa priateľím aj s vašimi bratmi. Rozhodne o to nechcem prísť. Potešilo by ma, keby ste niekedy k nám všetci zašli, keby sme spolu dobre vychádzali a keby ste mi dovolili navštevovať vás ako priateľov. Pokiaľ prídete s dobrými úmyslami, budete v tomto dome vždy vítaná. To mi verte. To veľmi rada počujem. Rada som vás videla. Čo vravíte, Eva? Čo na ňu poviete? Tá žena je zvláštna, ako by bola z Marsu. Nedôverujte jej. Nedôverujte. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.